Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Srbsko sa plne zaviazalo k rozvoju obnoviteľných zdrojov energie, zelenej transformácie a investícií v tomto sektore a v tomto roku začíname s projektom výstavby solárnych elektrární s kapacitou 1 GW s batériovými systémami na skladovanie elektriny, čo je najväčšia investícia do obnoviteľných zdrojov energie v Európe v tomto roku, povedal podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali. Minister zahraničných vecí Srbska Ivica Dačić dnes uviedol, že dostal správu od ministra zahraničných vecí Gvajany, ktorá predsedá Bezpečnostnej rade OSN, že zasadnutie venované Kosovu sa bude konať zajtra o 21. hodine. Zdôraznil, že zasadnutie bude otvoreného typu a Srbsko bude zastupovať prezident Aleksandar Vučić. Ministerka vedy, technologického rozvoja a inovácií Jelena Begovičová predstavila v New Yorku projekt Bio4 Campus, najväčší srbský projekt vo vede hodnoty 450 miliónov eur. Zástupcovia amerických investičných spoločností, ktorí sa o srbský projekt zaujímali, mali mimoriadne pozitívne reakcie na snahu Srbska sledovať svetové trendy vo vede prostredníctvom výstavby svojrázneho vedeckého mesta. Dnes do Bašsko-Petrovskej obce zavítala delegácia z nadácie Bratia Káriť pri príležitosti darovania 4 najnovších sofistikovaných displejov pre interaktívnu komunikáciu do predškolskej ustanovizne Včielka v Bašskom Petrovci v hodnote 7 000 eur. V piatok 9. februára bude prvé zasadnutie nového zloženia zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Svojich predstaviteľov bude mať 6 volebných listín, z ktorých najviac bude mať listina Aleksandar Vučić, Vojvodina Nesmeda Stane. Medzi poslancami z tejto listiny budú aj predsedníčka obce Bašský Petrovec Jasna Šprochová a doterajší pokrajinský poslanec Pavel Surový. V Srbsku bol zaregistrovaný prvý prípad kiahni od začiatku roka. Ide o 14-ročné dieťa, ktoré nebolo očkované. Je to prvý prípad po takmer 10 mesiacoch a zaregistrovaný je v Belehrade. V týchto dňoch bola dokončená výstavba cesty zo Staparu do Sivca s dĺžkou takmer 16 km, ktorá spája Sombor a Kúlu a na ktorej je aj novo vybudovaný most, ktorý spája tento úsek s cestou Kúla-Vrbas. Vybudovanú cestu si včera pozrel predseda pokrajinskej vlády Igor Mirović. Zverejnená je výzva na 5. ročník literárnej súťaže Dolnozemské zlaté pero. Súťaž je určená Slovákom, ktorí žijú na Dolnej zemi a tvoria v slovenskom jazyku, ako i Slovákom, ktorí žijú na území Slovenska a majú pôvod na Dolnej zemi. Uzávierka súťaže je 1. mája 2024. Kovačická delegácia v čele s predsedom Rady miestneho spoločenstva Adamom Jonášom pobudla v 1. februárový víkend v Pôtri na Slovensku. Hosťovali na tamojších fašiangových oslavách, ktoré majú v tomto prostredí už veľmi dlhú tradíciu. V kovačickej delegácii bola riaditeľka Galérie insitného umenia Anna Žolnejová-Barcová, ako aj predstavitelia divadelnej scény VHV z Kovačice Pavel Jonáš a Zlatko Šimák. Vo štvrtok bude premenlivé zamračené a suché počasie so slnečnými intervalmi, ktoré budú v popoludnejších hodinách dlhšie. Vietor bude slabý až mierny juhozápadný. Ranná teplota bude 2 až 5 stupňov a denná 17 až 19 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.